Čistili ste niečo od masných nánosov prachu, prípadne ste sa zbavovali starého náteru. Dá to poriadne zabrať, že? Existuje však ekologická metóda, pre ktorú to až taký problém nie je. Venuje sa jej aj tým odborníkov z Považskej Bystrice. Ide o tzv. Tryskanie suchým ľadom. Pod ich rukami, tak priamo na Slovensku, vznikajú v tomto smere veľmi zaujímavé zariadenia. Či sú to priemyselné stroje, formy, autá, prípadne aj gastroprevádzky, všetky tieto veci spája rozhodne údržba a čistenie. Nie vždy je to však jednoduché. V mnohých prevádzkach sa bežne používajú v procese údržby chemikálie, pieskovanie alebo vysokotlakové čistenie vodou. Všetky tieto metódy prinášajú environmentálne nevýhody, poškodenia povrchov, tvorbu sekundárneho odpadu, prípadne odstavenie prevádzky. Neplatí to však v prípade technológie otryskávania suchým ľadom. Suchý ľad je pevné skupenstvo oxidu uhličitého s teplotou minus 79 stupňov Celzia aj vo forme peliet. Vďaka tomu dokáže úplne náročiť štruktúru molekuly nečistôt. Jednoducho ju tak doslova roztrhne a odstráni ju tak z povrchov. Tieto vlastnosti nenechali Slovákov z Považia chladných a práve chlad sa stal ich základným bojovým prvkom proti nečistotám a baktériám. Rozhodli sa totiž venovať zariadeniam na princípe čistenia suchým ľadom. Základná myšlienka sa vývojárom z ICS Ice Cleaning Systems podarila zhmotniť do reálnej podoby a tak je aj súčasťou flotily slovenských zariadení. Ide o zariadenia, ktoré doslova strieľajú drobné ľadové pelety na znečistené povrchy. Silu a rýchlosť im dáva kinetická energia a na druhej strane pomáha práve nízka teplota. Tá spôsobuje nečistotám termický šok. Po náraze na povrch však suchý ľad sublimuje, jednoducho sa vyparí. Na konci procesu tak zostáva len odstránená nečistota a žiadny ďalší sekundárny odpad, ako napríklad pri pieskovaní. Vďaka svojim vlastnostiam je metóda čistenia suchým ľadom efektívna, šetrná k čisteným materiálom a zároveň ohľadúplná k životnému prostrediu. Je tiež známe, že suchý ľad zastavuje rast baktérií, plesní spor a znižuje kontamináciu inými biologickými látkami. Okrem toho je netoxický, bez zápachu a vhodný na všetky povrchy. V Považskej Bystrici vzniká kompletné portfólio novodobých čistiacich zariadení. ICS Ice Cleaning Systems si pritom takmer všetky komponenty vyrába priamo doma. Vznikajú v jednotlivých etapách výroby, kde sa používajú jedny z najmodernejších robotických obrábacích strojov. Jednotlivé komponenty zariadení sa potom kompletizujú do finálnej podoby výkonných čističov. Všetky sú pritom mobilné, aby používateľom pri samotnom čistení dávali voľnosť. K samotnému procesu je tiež potrebný stlačený vzduch, ktorý vyrába kompresor. Práve ten dáva peletám kinetickú energiu. V našom portfóliu sú aj stroje, v ktorých samotné pelety vznikajú. Používateľ si tak dokáže vyrobiť suchý ľad v rozmeroch 1,5, 3 a 16 mm. Je tak nezávislý od externých dodávok a vyhne sa tomu, že sa mu čas suchého ľadu pri preprave kuriérom k nemu vyparí. Rodinu väčších priemyselných čističov so suchým ľadom doplňajú aj kompaktné riešenia, určené pre menšie prevádzky, ako sú napríklad autoservisy. IC 022 EVO je pomerne malý, no výkonný. Spotrebuje tak do 24 kg suchého ľadu za hodinu. Jeho veľkou výhodou je jednoduchá obsluha a bezúdržbovosť. Postačuje mu rozvod vzduchu, ktorý je bežným štandardom v prevádzkach. Všestranným pomocníkom pre ručné, ale aj robotické čistenie môže byť zasa IC310S. Stroj totiž pracuje od najjemnejšieho čistenia mikročasticami až po agresívne tryskanie v najnáročnejších aplikáciách. Je to naše najvýkonnejšie zariadenie. Jeho výhodou je patentovaný dávkovací systém, ako aj systém letia peliet. Vďaka tomu s ním očistíte všetko od malej dosky s plošnými spojmi až po veľké výrobné linky v priemysle. Slováci z ICS Ice Cleaning Systems sa teda doslova nechali uniesť efektívnosťou čistenia suchým ľadom. Ten totiž ekologicky a šetrne odstráni nánosy usadenín a nečistôt či nežiaduce nátery, a to bez nutnej demontáže čistených celkov. Považské zariadenia tak opäť potvrdzujú, že technológie pomáhajú uľahčovať život, teda prácu, a dokážu šetriť čas, ako aj finančné náklady.